Ak si myslíš, že vieš, ako fungujú zrkadlá, určite budeš vedieť odpovedať na dve jednoduché otázky. Prečo zrkadlo otočí text len horizontálne a nie vertikálne? A z akého materiálu sa najčastejšie vyrábajú zrkadlá? Ak tvrdíš, že zo skla, máš úplnú pravdu. Sklo má totiž jednu kľúčovú vlastnosť. Je priehľadné a prepúšťa väčšinu svetla, ktoré ním prejde. To znamená, že neodráža takmer žiadne svetlo. Zrkadlá sú známe tým, že odrážajú všetko svetlo, ktoré na ne dopadne. Áno, sklo je doslova jeden z najhorších materiálov na výrobu zrkadla. Ako to teda celé funguje? V skutočnosti je zrkadlo veľmi tenká vyleštená vrstva kovu, napríklad striebra. Určite si už niekedy videl svoj odraz v kuchynskej lyžici. Je to presne ten istý princíp. Zrkadlo ale vyžaduje rovnomerne a dokonale vyleštený povrch. Ten musí byť pokrytý nejakou ochrannou vrstvou, inak by časom degradoval, mohol by zoxidovať alebo sa jednoducho doškriabať. Táto ochranná vrstva musí byť zároveň priehľadná, inak by si sa v zrkadle nevidel. Sklo je na túto úlohu ideálne. Alternatívou môžu byť aj iné priehľadné materiály, ako akrylát alebo polykarbonát, ktoré sa používajú pri potrebe nižšej hmotnosti alebo vyššej odolnosti proti rozbitiu. Na odrazovú plochu sa kedysi používali aj iné kovy, napríklad bronz alebo meď. Tie však neodrážajú svetlo tak efektívne a časom výrazne tmavnú. Striebro je ideálne, pretože odráža veľmi vysoké percento viditeľného svetla naprieč celým spektrom. Vďaka tomu poskytuje jasný obraz bez farebného skreslenia. Ako ale zrkadlo? No, zrkadluje. Svetlo sa od zrkadla neodráža náhodne. Každý lúč sa vráti pod presne rovnakým uhlom, pod akým na zrkadlo dopadol. Práve preto je obraz v zrkadle ostrý, presný a stabilný. Keď však povrch zrkadla zakrivíme, svetlo sa začne správať inak. Vypuklé zrkadlá obraz rozširujú, napríklad je na autách, vďaka tomu v nich vidí širší záber. Duté zrkadlá naopak svetlo sústreďujú. Tento jav sa využíva vo veľkých ďalekohľadoch, ako je napríklad Hubbleov teleskop. V menších ďalekohľadoch sa namiesto zrkadiel používajú šošovky, tie obraz fyzicky obracajú. Zrkadlá túto vlastnosť v skutočnosti nemajú. Prečo máš teda pocit, že v zrkadle je všetko obrátené? Zrkadlo v skutočnosti neotáča smer textu. Prečo je teda otočený? Odpoveď nájdeš, keď sa pozrieš do zrkadla. Čo vidíš? Áno, si to ty. V skutočnosti text otáča horizontálne tvoja ruka. Ak sa pozrieš skrz text a neotočíš ho, zrkadlo ho zobrazí správne. A prečo je text otočený horizontálne a nie vertikálne? Ty sám si ho tak otočil. Ak sa rozhodneš otočiť text vertikálne, aj odraz bude prevrátený vertikálne. Pozrime sa ešte na jeden psychologický efekt, ktorý sa skrýva za tým, čo v zrkadle vidíš a prečo ti mozog niekedy klame. Keď pred sebou vidíš postavu, ktorá na teba pozerá a zdvihne ľavú ruku, z tvojho pohľadu je to ruka na pravej strane. Keď sa ale pozeráš do zrkadla a zdvihneš ľavú ruku, tvoj odraz tiež zdvihne ľavú ruku. Tá je ale tentoraz na ľavej strane, čiže sa obraz otočil. Tvoj mozog si totiž odraz v zrkadle projektuje ako postavu stojacu pred tebou a preto sa ti zdá, že ju zrkadlo prevrátilo, hoci fyzicky sa nič nezmenilo. Niektorí ľudia si dokonca myslia, že zrkadlá sú okná do paralelného vesmíru. Sveta, ktorý existuje za našim odrazom, kde všetko funguje rovnako, ale zrkadlovo obrátene. Chceš do tohto sveta vojsť? Tvoj odraz sa pokúsi urobiť to isté, stretne sa s tebou na hranici svetov a ani jeden z vás sa nedostane ďalej. Znie to neuveriteľne? Samozrejme, pravdepodobne ide len o fantáziu. Ak by si ale náhodou dokázal, že to takto funguje, Nobelovka za fyziku by bola tvoja. Zrkadlá však majú aj hlbší význam. Nielen ako okná do paralelných svetov alebo nástroje pre fyziku. Sú akýmsi testom vedomia u rôznych tvorov. Delfíny, šimpanzi alebo slony dokážu rozpoznať svoj vlastný odraz a vedia ho sledovať a využiť pri skúmaní alebo hre. Väčšina zvierat si ale neuvedomí, že sa pozerá na seba v odraze. Vďaka zrkadlám tak vieme skúmať schopnosť sebauvedomenia. Zrkadlo nič nevytvára, nepridáva, len odráža všetko, čo naň dopadne. Ukazuje nám realitu takú, aká je. Možno len na pár výnimiek.